Príjemné dobré ráno, obdivujem všetkých rodičov. Môj syn mi práve vybil poistky a mi to zobralo ešte viacej energie ako nejaký tenisový zápas. Ale chcem vám povedať niečo, čo podľa mňa nikto z politikov sa neodváži povedať nahlas. To, že nejaká trans žena niečo vyhlási, tak to neznamená, že s tým môžete automaticky a musíte s tým súhlasiť a že ste homofóbni. V žiadnom prípade toto je to, čo oni zneužívajú. Ja nemám absolútne nič proti gejom, lesbám, transkám. Proste žite v pokoji a v našej spoločnosti ste sa dobre, cítite sa bezpečne, ale akože nehnevajte sa, keď sa začnú pliesť do politiky a začnú sa venovať aktivizmu, tak sa proti tomu postavím. A ja ako matka vyhlasujem, že budem naďalej bojovať za našu mladšiu generáciu a vôbec sa nebudem bať povedať, že trans žena nie je žena, trans muž nie je muž, stop trans ženám v ženskom športe, stop trans ženám v ženských šatniach, stop adopciám pre homosexuálom. Proste toto je politika a je mi úplne jedno, kto to hlási a treba sa proste proti tomu postaviť. A preto plne podporujem aj zmenu ústavy, čo navrhuje KDH, Smer, SNS, aj Hlas, že proste treba dať do ústavy muž. Existujú dve pohlavia, muž a žena, nebinárny rod neexistuje, je to čistý výmysel, je to wokeizm. To je ten woke vírus, o čom hovoril Elon Musk. A proste v Amerike sa proti tomu postavili, padla vláda Bidena, padla vláda Truda v Kanade, Rakúsko, Nemecko a proste u nás to tlačí len Saska, progresívne Slovensko a to si treba uvedomiť a bojovať proti tomu. Preto v živote by som si nesadla za jeden stôl a nerokovala s nejakým progresívnym Slovenskom a Saskou, lebo proste to sú zdegenerované mozgy, však to nie je možné, aby niekto toto zdieľal. Alebo potom som zdieľala ten rozhovor tej modelky Liberty Simon, pekne upravená, krásna, drží mi palce, buď zdravá, šťastná, všetko, ale ona nemôže hovoriť, že do 29 rokov bol muž, išla do Holandska, tam ju inšpirovali trans ženy, že aby prešla tranzíciou na úrade a ona teraz príde na Slovensko a denník N s ňou natočí, ináč vyzerám hrozne. Nevadí. A denník N s ňou natočí rozhovor a ona povie, že budem super mamou. No nie, trans žena nemôže sa stať matkou. Však to proste to rozum nepustia. To neznamená, že on niečo proti tomu. Teraz čo, ja som žena, mám 33 rokov, prejdem si tranzíciou, budem mať fúzy, budem sa robiť na chlapa a pôjdem do denníka aj na rozhovor, že ja budem raz super otcom a chcem zmenu v zákone. No v žiadnom prípade. Chápete tomuto? A toto sa každý bojí vysvetliť, lebo automaticky ty si homofób, ty si proti nám. Nie, ja som proti vašej politike. Rob si, čo chceš, poskávaj sa na ulici, cíť sa voľne, slobodne, držím ti palce. Ja som žila v New Yorku, v Anglicku, ja milujem ľudí. Ale čo sa týka politiky, treba to presne pomenovať a sa proti tomu postaviť. A toto sú tie veci a zákony. Krásny deň vám prajem a rodičia, máte všetok obdiv na tomto svete môj. Ja idem akorát do práce peši. A zdieľajte toto video, lebo o tom toto je. Lebo oni ešte aj používajú také praktiky, že tam dajú nejakého geja alebo lesbu a automaticky, čo ona povie, tak musíte povedať, že áno, Ježiš, toto je tá zmena, toto je sloboda. Nie. Tu sú rodičia, čo sú proti tomu, to sú ľudia ako ja v politike, ktorí na to striehnú a potom si ešte pozrite, čo som vysvetlila, tú nebinárnu príručku, čo podporil Gröling ako minister školstva a športu pred 3 rokmi. Však to je normálne neuveriteľné, aký bezrod, nebinárny rod, demiboy, demigirl, však to normálne to už sa tlačilo na nás. A toto ináč budem konfrontovať, sa opýtam nejakých poslancov, aby sa pýtali na hodine otázok ministerstva školstva Druckera, aby zrušili všetky tieto nebinárne príručky, aby nešli žiadne financie na to, na tieto zvrátenosti. Lebo toto není na podporu, ale na nahlásenie na polícii. Krásne z Bratislavy.